Takže dobrý deň prajem, vítam vás u svojho nového let's playa, volám sa Let's Playerko a ako ste si určite už uvedomili, keď ste prišli na môj kanál. Takže pripravil som si pre vás hru Far Cry 4, to je úplná novinka. Takže máme tu úplne nové technické vymoženosti. Natočte to prosím. Vidíte, mám joystick od generácie F8, ktorý je naozaj dokonalý. Priamo sa mestí do rúk a hra s ním je naozaj zábava. Takže nasadneme na spolkolku a ideme. Jupi! Kurva. Piče. Kurva. Do stýmieku a ustojí. Takže práve teraz máme zapnutú jednu misiu, ktorú neviem ako sa volá, ale tak za chvíľu to zistíme, hádam. Uvidíme. Áno, ideme ďalej, stále. Ešte. Takže, no. Takhle. Takže sme narazili, no to nie je dobré. Ale pokračujeme ďalej. Teraz pôjdeme chvíľku pesi. A tu sa mám to stiahnuť. Na všetkých recenziách to má hodnotenie okolo 9 alebo 10, takže očividne je to naozaj veľmi dobrá hra. Môžete si to stiahnuť aj na mobil, ale samozrejme musíte mať na to dostatočne dobrý mobil a samozrejme musíte mať tento súbor, ktorý samozrejme mám iba ja, takže si to vlastne nemôžete stiahnuť, ale nevadí. Takže práve sme si našli novú misiu, tu sme našli nejakého domorodca, mŕtvoly, píše, kurvený kokoti. Tak, odkladneme kokotov a ideme ďalej. Takže týmto by som chcel tento dnešný let's play ukončiť. Dúfam, že sa vám páčilo. Lajkujte, odoberajte, zdieľajte, komentujte a dovidenia.